We're so lit. Dead like this. Lit. Put that bitch down. Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videu. Dnes to bude mini špeciál a budeme si pozerať ultra memes. Poďme na to. Do začiatku si pozrieme pár obrázkov a potom ultra video. A keď myslím ultra, hovorím naozaj. Ultra video. Start easy. Look at memes. Don't finish easy. Don't finish easy. Toto je krič ako mám. How it feels to take your bra off after a long way. Že aké to je si dať dole podprsenku po dlhom dni, keby niekto nevedel po anglicky. Here are a few pictures that really fucked me up. Hope it fucks you up too. No, to si neporozumel. Okej. Dobre. Prečo je toto dobrá kombinácia? Toto je v pohode kombinácia, to som skúšal. Bolo mi zle. Pepsi pri Coca-Cola, dobre. Zavadza. Prečo nie v školskej jedálni, na to dajú aj takto. Ime to úplne za jedno. V školskej jedálni je dôležité, že vôbec máte nejaké jedlo, že sa máte z čoho najesť. Toto už je čo horšie. To sa stalo aj mne raz. Okej. Pohoda. Toto sa môže stať. Toto sa stane, keď ste hladní a už to jete za balom. Potom vám to otvorí váš kamarát a nájde toto. Keď si znudený v škole. Toto poznám, ale nerobím takéto veže z fliaš, ale kreslím si do zošitov. Who are you? Kto si? I'm you, but stronger. Som ja, ale silnejší. Hacking into a database trying to figure out who's a good boy. Máme tu videjko. Dank as fuck! Uncle Gubsy? Who's Uncle Gubsy? That was my uncle, he was gay. And we seem to think they called him Gubsy because he would get two dicks and go gub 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 Kto to mi nerozumie, on postavil, teda spravil Auschwitz na Minecraftovom servere. On ukradol sošku z kostola. To čo bolo? Môžete mi niekto vysvetliť, prečo by niekto kradol sošku z kostola, ktorá zjavne stojí veľa, ale kto by si to nevšimol? A keď ju kradem, tak aspoň už sa dávam pozor. A keď ju kradem, tak sa dávam pozor, kde idem po ceste, hádam, nie? A nie ešte nadávam do auta. Čo to ten tu? Čo to? Vyzerá, aké by sral. Jak zabíja. Tak keby si nešla naštartovať auto. To vyzerá jak ja. Až na to, že ma nevypne, keď napnem svaly. A chala sa prebral, tak je dobré. Oh.
Co to za vážně stalo? Mamma mia! Mamma mia! Chalan! Nechal jsem jen dobicu, chlapče! OK, ľudia, ja ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, ak sa vám ľúbilo, že som tu mal dneska kamierku, čo je pre mňa veľký nezvyk. A neplánoval som s tým, že budem točiť s kamierkou tuto. Ale ak sa vám to ľúbilo, tak dajte like. Dáme si takú challenge. Ak tu bude na tomto videjku 25 lajkov, na budúce video bude znovu s kamerou. Ak sa pýtate, kedy by som sa chcel odhaliť, no bude už čoskoro, nebojte sa. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a čaute. Many miles away from home, steps were difficult, I'm exhausted, but I did not fall, I hope, something good is coming up. Free like a bird, but also bound up.